klasik a zároveň jazzman, klavírista Mikuláš Škuta. V detstve hral na gitaru a túžil sa stať slávnym rockovým gitaristom. Napokon však zvíťazil klavír. Pravidelne účinkuje v Rakúsku, v Taliansku a vo Švajčiarsku. Spolupracuje s gitaristom Wolfgangom Muthspielom a huslistom Benjaminom Schmiedom. Spoločne vystúpili na vyše 60 koncertoch klasickej i jazzovej hudby v Rakúsku, Nemecku, Švajčiarsku a v Holandsku. Sám hovorí, že šťastný je práve vtedy, keď sám v sebe cíti, že odviedol dobrú prácu. Klavírista Mikuláš Škuta získava ocenenie Krištáľové krídlo v kategórii Hudba.